Predstaviteľ kultovej postavy Spocka z televízneho sci-fi seriálu a celovečerných filmov Star Trek, hollywoodsky herec Leonard Nimoy, včera zomrel vo veku 83 rokov. Podľa syna Adama, ktorý úmrtie oznámil, trpel konečným štádiom ťažkej pľúcnej choroby. Všestranný umelec sa okrem herectva venoval réžii, písaniu básni a fotografovaniu. Leonard Nimoy sa pustil na umeleckú dráhu ako dvadsiatnik. Navýslne sa prepracovával postupne. Slávu mu vyniesla postava Spocka z vedecko-fantastického trháku Star Trek, vďaka ktorej sa stal známym po celom svete. Herecký záber Leonarda Nimoya ale išiel ďalej za rámec tejto postavy. Príležitosne sa venoval réžii či fotografovaniu. Pokúšal sa presadiť aj ako spevák či pesničkár. Je to pre nás ťažký deň, najmä pre tých, ktorí vyrastali v 60. rokoch a sledovali prvé série Star Treku. Tento seriál bol fenomén a zostal fenoménom aj pre nasledujúce generácie. Leonard Nimoy bol predstaviteľom kultového Spocka a pre nás všetkých zostane Spockom aj naďalej. Keď sme odhaľovali na chodníku slávy hviezdu pre Waltera Koeniga, bol tu. Bola som ohromená, hral veľmi populárnu postavu. Spock v jeho podaní bol veľmi ľudský, veľmi prívetivý. Pozerala som seriál veľmi rada. Veľa som sa z neho naučila. O tejto téme sa telefonicky porozprávame s Jurajom Malíčkom z Ústavu literárnej a umeleckej komunikácie Filozofickej fakulty Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Malíček, vy sa zaoberáte populárnou kultúrou. Správa o smrti herca Leonarda Nimoya zaplavila sociálne siete. Na internete dokonca vystriedala debatu o modro-čiernych šatách. Je teda nepopierateľné, že na seriáli Star Trek vyrastala celá jedna generácia Američanov. Prečo sa vlastne tento seriál stal taký kultový, nielen v Amerike, ale po celom svete? Ono už tých generácií bude viac, ktoré na ňom vyrástli. Faktom ale je, že v tom roku 66, keď Star Trek začal vysielať, tak vlastne išlo o veľmi unikátny koncept, v ktorom Gene Roddenberry, autor seriálu, predstavil vlastne zjednotenú zem, ktorá má vlastne už vyriešené všetky svoje problémy a buduje akúsi federáciu hviezdnych planét. Teda na Zemi je všetko v poriadku. Na Zemi vlastne už je akási ideálna spoločnosť a preto sa môžu na Star Trek, na Enterprise stretnúť ľudia rôznych rás, rôznych národov a všetci vlastne jednotne smerujú do vesmíru a vlastne idú akoby šíriť tú ideu toho povedzme, že ideu humanizmu alebo ideu nejakého šťastného života, pričom platí, že táto idea bola v tom období toho rozhádaného sveta, keď vrchola studená vojna, veľmi, veľmi vďačnou. Navyše tam objavovali témy, ktoré si televízia dovtedy nedovolila zobraziť. Prvý bosk bieleho herca a čiernej herečky sa traduje, že bol medzi Kirkom a Uhrou, takže preto je Star Trek taký výnimočný. V tejto chvíli poprosím réžiu, aby nám pustila, čo o postave Spocka z kultového Star Treku hovoril jeho predstaviteľ, zosnulý Leonard Nimoy. Prvá odvysielaná časť seriálu bola o bytosti, ktorá nasávala soľ. Stvárnil som postavu v čudesnej kombinéze. Dvor útočil na ľudí a vysával z nich meď a soľ, aby mohol prežiť. Mr. Spock patrí medzi kultové postavy zábavného priemyslu 20. storočia. Čím si vlastne podľa vás získala táto postava milióny fanúšikov po celom svete? Tak Spock bol vlastne jediný člen posádky Enterprise, tá pôvodnej posádky Enterprise, ktorý nebol človek. Vlastne Spock bol po otcovej strane vulkánec. Vulkánci sú rasa, ktorá nás, pozemšťanov, tak otcovsky voviedla do vesmíru. A Spock vlastne akoby tým, že bol na poli človek po matke a po otcovi vulkánec, akoby rasa, ktorá bola maximálne racionálna, maximálne pragmatická a v takomto zmysle, akoby, že nepodliehala emóciám, tak predstavoval taký, povedzme, takú nejakú naozaj racionálnu métu. Navyše tam on pôsobil v tých prvých epizódach takým zvláštnym dojom, takým akoby až strašidelným kvôli tomu zvýšenému obočiu. Mal také tie elfské uši, ktoré naznačovali, že nie je človek. Proste pôsobil akoby odstrašujúco, ale povahou bol veľmi, veľmi ako pozitívny a veľmi racionálny. A tá racionalita Spocková vlastne v tom seriálu prinášala
taký asi vždycky iný pohľad, pokiaľ povedzme James Tiberius Kirk, kapitán Enterprise, reagoval spontánne, reagoval často iracionálne, tak Spock bol ten, ktorý to vyvažoval. Navyše mal častokrát najlepšie hlášky, práve vďaka tomu, že bol racionálny, tak bol vždycky nad vecou. A toto bolo čosi, čo ľudí nesmierne lákalo. Seriál Star Trek patrí do žánru sci-fi. Aké miesto má tento žáner v populárnej kultúre? Tak ja keď o tom hovorím študentom, tak ja rád hovorím o tom, že zo science fiction sa vlastne populárna kultúra vyvinula, respektíve to, ako dnes uvažujeme o populárnej kultúre, tak sme najprv začali uvažovať o science fiction. Teda ako o akejsi oblasti, ktorá povedzme, ktorá zaujíma relatívne málo ľudí. Takže naozaj zaujíma, ale tí ľudia sa venujú maximálne náruživo. Čo východom súvisí aj so Star Trekom, práve tým, že Star Trek vlastne vygeneroval prvé skupiny fanúšikov, takých tých trekých ortodoxných, ktorí sa vlastne mali potom stretávať. A povedzme, že ak je kultúra nejaký makrokosmos, tak sci-fi je mikrokosmom populárnej kultúry. Tento seriál v podstate inšpiroval aj ďalšie podobné formáty. Niekoľko. Star Trek je ten, ktorý pripravil pôdu pre Georgea Lucasa a Star Wars. Star Trek navyše od tých 60-tych rokov sa vlastne kontinuálne, síce s prestávkami, ale kontinuálne udržal až do roku 2005, kedy myslím skončila Enterprise. Je tam niekoľko seriálových, je tam proste niekoľko seriálových rád, teda niekoľko Star Trekov, ktoré na seba nadväzujú. Tento, v ktorom vystupoval Mr. Spock, ten nazývame The Original Series. Sú to vlastne prvé tri sezóny. Je tam, ako v podstate Star Trek sa do populárnej kultúry otlačil tak výnimočne, že sa na ňo odkazuje bez toho, aby sa priznávalo, že sa na ňo odkazuje. Čo je vlastne to najvyššie, čo sa popkultúrnemu artefaktu môže stať. Jednoducho sa predpokladá, že všetci Star Trek poznajú. Kto Star Trek nepozná, je mimo. Pán Maliček, ďakujem vám za rozhovor a lúčim sa s vami s Spockovým slávnym heslom. Žite dlho a prosperujte. Live long and prosper.